štart! Novohradský pedál prilákal stovky priaznivcov horskej cyklistiky do Lučenca. 12. mája si mohli pretekári zmerať sily v teréne mestských lesov. Urobili sme maximum preto, aby pretekári si vedeli zajazdiť a naozaj vychutnať túto trať. Na 10. ročník som si pripravil technicko-zábavnú trať na novom traili. Prišli semka naozaj priebežne za tie roky špičkoví pretekári, ktorí bežne nechodia na iné maratóny. Trať je veľmi krásna, chodím tu veľmi rád. Moje prvé preteky boli pred 3 rokmi, toto je 3. ročník, každý rok je to lepšie, som veľmi spokojný. Dúfam, že to tu bude ďalej pokračovať, že sa to tu bude robiť tak dobre, ako doteraz. Je to 10. ročník, keď sa nemýlim, a nech je ešte aj 20. a 30. Držím palce. No, keďže som domáci a bývam kilometr odtiaľto, tak by sa určite patrí zúčastniť. Som tu asi 7. krát, bol som aj na prvom ročníku. V podstate je to jediný MTB maratón na juhu stredného Slovenska a tak by sa patrilo ho podporiť, aby vydržal čo najdlhšie. A aby sme sa tu stretli možno pri nejakom 20. ročníku, ak sa Vlastovi bude chcieť sa s tým toľko babrať ešte. Na štarte pretekov sa zoradilo až 264 cyklistov pripravených zdolať 25 alebo 50 kilometrovú trať. Pre najmenších účastníkov bola pripravená kategória Teatro Baby s dĺžkou 150 metrov. Indult idén a kislányom is a baby részen. Nagyon tetszett ez a verseny. 2017 óta minden évben eljövök ide. A szervező Vlastimil Duzbaba nagyon jó barátom. Én főleg magyarként Budapestről jövök, de csak külföldön versenyzem. De ez a verseny nagyon nagy kedvencem. Nagyon gyors pálya, rövid, de nagyon gyors, nem annyira technikás, viszont ilyen lendületből megyünk rajta végig, úgyhogy hát elfáradtam, de nagyon jól esett. Pretekári Novohradský pedál is super, de organizátor Vlastimilis výborně i gratulujem muž und žena šampión. Chcel by som sa hlavne poďakovať partnerom podujatia, bez ktorých by to nešlo a asi by sme sa tu nevedeli stretnúť dnešný deň. A takisto ľuďom, ktorí v podstate sú mi nápomocní vo všetkom. Že či na trati, či ako usporiadatelia, alebo pri organizácii ten môj tím, lebo bez nich by som to fakt nedokázal. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.